Cyklisti, ktorí sa pohybujú po dunajskej cyklistickej trase medzi Bratislavou a Komárnom, často netušia, čo sa nachádza iba niekoľko metrov od nich. Je tam unikát, a to potopené vlečné člny z povodne v roku 1965. Na viacerých miestach na južnom Slovensku sa vtedy pretrhla hrádza a voda z Dunaja zatopila rozsiahlú časť podunajskej nížiny. Bola to najničivejšia povodeň v novodobých dejinách. V lete roku 1965 pršalo dlhé týždne. Hladina Dunaja sa dvíhala. Ľudia večerami aj cez deň chodievali dosť často sa pozerať na vysokú hladinu. To bola taká negatívna podívaná. 15. júna 1965 sa pretrhla hrádza pri Patinciach a o dva dni neskôr medzi obcami Číčov a Kľúčovec. Hladina Dunaja dosiahla historickú hodnotu 915 cm. Tu sa hrádza pretrhla a tá voda sa valila za chvíľu prietržou asi 80 metrov širokou, ktorá sa potom rozšírila návalom vody až na 250 metrov šírky. Voda zaplavila mnohé dediny podunajskej nížiny. Každý sa snažil zachrániť, čo sa dalo. Išlo doslova o život. Úmrtia neboli, chvála Bohu, ale škody boli. Ľudia sa museli vysťahovať odtiaľ a bolo to také nečakané. Celkovo si záplavy vyžiadali evakuáciu 54 tisíc ľudí zo 46 obcí. Nákladné autá dňom aj nocou zasypávali priestor roztrhnutej hrádze kamením. Silný prúd a kubíky vody, ktoré sa valili na Žitný ostrov, sa nedarilo zastaviť. Skúšali preto rôzne spôsoby boja s týmto živlom. Pomocou pyrotechniky naložené vlečné člny sa potápali za úmornej roboty a nešlo to naraz, čo sa pokúšalo celé dni a celé týždne. Voda postupne ustupovala a ľudia sa vracali k svojim domovom. Potopené vlečné člny sa stali vyhľadávaným miestom. Tým, že sa tie lode odtiaľ poberú po povodni, tak to ani na úm nikomu neprišlo, lebo prakticky to boli naložené kamením a skalami. Vlečné člny si dnes príroda berie späť, postupne zarastajú trávou a machom. To tu už zostane prírode ako pamiatka, pokiaľ sa z toho ešte niečo dá vidieť. Potom to už splynie s prírodou. Obyvatelia obcí Kľúčovec a Číčov si výročie povodne pravidelne pripomínajú. Na mieste pretrhnutia hrádze sa nachádza niekoľko pamätníkov. Každý 5 rokov sa tam stretávame a vlastne spomíname na tú prietrž. V území zničenom povodňou je dnes vyhlásená prírodná rezervácia Číčovského mŕtvého ramena. Patrik Šteler a Marek Gudiak, Televízia Markíza.